mali sme ísť po kope, ale... Nie, to bolo dobre, že si kašli. Už ja som si nasledoval. Takto som ťa pritrolili, ktorý sa hoval. A keď to kopy získal, tých rovinka, však... Ja som vedel, že mal problém. Tu ja si ma potom jednou kole tak dosiahol. A nevidel som predávať ani do piči. Kurva, hovorím, to jaká bude strata, tak aj bolo. Ja som strátal, pretože som to neskákal. Som raz som vyšiel hen tam vzadu, keď ten dvojak na zákruce, tak som vyšiel úplne von. Tam, a potom tuto som niekde. Po túto zákruce som posadil, to som vrhol do toho hlbokého. To je málo stačí, ne? Ale nie, dobre, akože super na mnohé. Na dobre povozenie super trvať. Nerúčujem vôbec, že som... Ja nemusím, že som žiadnu takto.